odo mne chcete? Čo odo mne chcete? Žijeme v divnej dobe a nie je to vidieť len na tom, že keď cestujeme vlakom, musíme mať rúška, ale situácia je momentálne taká, že cestujem do Prahy kvôli tomu, že idem nahrať voiceover do jednej reklamy na jednu banku. A najväčšia halúz je to, že na slovenskej strane hraníc musí mať rúško a v momente, keď prekročíme hranice, si rúško môžem dať dole. Lebo v Čechách ešte stále platia opatrenia, ktoré nie sú až tak veľmi závažné. No, ja si ho asi pre istotu nechám aj tak. Pred pár dňami som bola testovaná na COVID, samozrejme, že negatívne. A chcem byť úplne chránená a chrániť aj svojich blízkych. Takže to bude veľmi zaujímavá cesta. 4 hodiny tam, 4 hodiny naspäť, idem iba na otočku, takže poďte so mnou. Je to úplná halus, ale som tu jediná, ktorá má rúško, takže pre istotu si vlastne nechávam aj na sebe a teraz som videla človeka, ktorý má jedno. A, no ja som sama zvedavá, ako dopadne celá táto situácia. Job done! To som sa nešla naozaj na 20 minút. Odchádzam domov a musím povedať, že toto mesto mi brutálne chýba. Ja som tu žila asi 3 čtvrte roka, keď som tu študovala. Fú, a normálne akože neodchádza sa mi ľahko. Chcela by som tu asi dostať. Možno aj byť. Kamaráti, ahojte. Ak by ste chceli poradiť, nejaké dobré víno, tak toto to nebude. Ale kúpila som ho včera, varila som z neho a hádam ho nevylejem. Stále ho nejako ocot. A to ja teda mám ocot rada. Teraz, v tejto chvíli, sa spolu prenesieme tak trošku naspäť v čase. Zábery, ktoré teraz ale uvidíte, nemohli doteraz výjsť na svetlo sveta, a to z jedného prozaického dôvodu. Ema tento týždeň, 25. septembra, album vydáva. Takže na karte som mala materiál, ktorý by príliš veľa prezrádzal, ale teraz konečne prichádza ten čas. Ema vyšla zo štúdia, kde so Separom spravili parádnu skladbu. Ja už som jej part vedela niekoľko mesiacov na spameť, pretože mi tú skladbu, keď ešte nemala ani hudbu spravenú na to, mi púšťala a už vtedy som jej hovorila, že to je najlepšia skladba. A teda aspoň podľa mňa. Ema prišla za mnou, išli sme na kávu a ona mi to cestou v aute pustila a počúvali sme to prvýkrát, tú skladbu, keď bola absolútne že kompletná, aj so Separovým partom a bolo to naozaj že super, ale vy to uvidíte. No a ešte jednu vec som chcela, neviem, že či poznáte nejakých umelcov, ale oni sú strašne super, pretože keď majú tvorivé obdobie a keď do veci dávajú svoje srdce, tak potom majú také iracionálne zvláštne momenty, kedy podceňujú absolútne že každý kúsok seba. A v takomto momente uvidíte aj Emu práve teraz. No dobre, no tak toto je ono naozaj. Chcem ťa ťahať za vlasy na hoteli, na holom kúte, na kauči aj v posteli. No jak som vošiel, tak vidiem aj vo ostrení, už je ráno, idem sa rozdeliť.
čo hovoríš? Wow! Ja som vedela, že Separ bude dobrý nápad. Fakt som to vedela. Hej, veľmi sa teším. Myslíš, že to môže nájsť? Ľubí sa ti to? Hej, veľmi. Chcem to aj napísať, lebo ja som trošku depresie. Teraz pár dní, že nechcem to vydať. Akože myslím, album nie je toto zrovna. No. Už som trošku na tom lepšie. Ja neviem, kde sú tie kamene, pozeraj. Predu, môžem ísť? Môžeš ísť. Hej? Áno. No. Auto? Že proste že zbytočne robím hudbu a že načo a že však čo chcem komu povedať. Mm-hmm. Nikoho nezaujíma, čo robím a tak. Moje slota. A Separisko veľmi dobrý. Veľmi to je dobré, ľúbi sa mi to. Hej, sme z toho. Moja otázka ale je jedna. Bolo? Ježiš, ja už by som zabudla, ale veď ja chcem pre vás spraviť súťaž. Pre dvoch z vás dám podpísať najnovšie CD Emy Drobnej, nie len Emou, ale aj Separom a budete tam mať ešte aj venovanie. Takže tento nádherný album, ktorý mimochodom fotil Erik Tomášák, môžete vyhrať. Stačí mi napísať do komentáru, kedy ste naposledy museli držať jazyk za zubami, lebo ste vedeli o niečom, čo ste nemohli prezradiť. Ako napríklad ja, tie Eminé pesničky som si nemohla spievať. Aj keď teda, akože, asi keby si ich spievam niekde medzi ľuďmi, tak aj tak nikto nevie, čo si spievam a nikto by aj nevedel, že je to dobré, lebo ja čokoľvek si spievam, tak to väčšinou neznie dobre. Ale napíšte mi to do komentáru. Ak sa chcete zapojiť do tejto súťaže, nezabudnite video aj lajknúť. Presne tak. To je celé. Výhercu vyžrebujem spolu s Emou v ďalšom videu, takže držím palce a no to všetko. Nezabudnite samozrejme odoberať tento kanál, takže subscribe to my channel. Vôbec neviem, čo som to urobila s rukou práve. A čo ešte sa hovorí? No, vidíme sa na budúce. Čaute. Prejde.